Ahojte, vítajte na mojom účte Le Miracle by Meridian. Chcem vám popriať krásnu zajtrajšiu prvú adventnú nedelu. A čo ešte? Takže týmto zdravím aj tých darmožráčov energií svetelných bytostí, ktorí sa na mňa povesili, tú satanistickú sektu polyamorných vzťahov a sexuálnych rituálov a rôznych finančných podvodov a tak ďalej. Mám vám odkázať od tatínka Boha, ktorý skrz mňa sa prihovára k rôznym ľuďom. A načrtnem vám váš možný osud. Takže radím vám sa ísť udať na najbližšiu policajnú stanicu a udať aj všetkých tých, čo ste boli s nimi v bande, pretože viem, že nie je vás 2, nie je vás 4, ani 10 osôb, je vás proste oveľa viac. Pretože ste boli zatiahnutí do tohto ani neviem, jak to proste nazvať, spiknutia proti mne a natrafili ste, bolo vám povedané, že idete jednať s nejakou rybkou, dajme tomu Dory, a ani neviete, do čoho ste spadli, pretože ste spadli do oceánu s veľkým žralokom. A predo mnou kráča takýto veľký lev, ohnivý, a to je najvyšší Boh stvoriteľ, pod ktorého som ochranou. A všetky tie svetelné bytosti, ktoré ste doteraz napadali, tak sú tiež pod vysokou ochranou. A tí z vás, ktorí ste v tej bande a dokázali ste skrz svoje čierne magické čary-máry niekoho tak dostať, že ste ho dostali na smrteľnú posteľ, takže je už medzi bytostiami proste nie je tu fyzicky s nami, nie sú tu fyzicky s nami tie bytosti, ktoré ste usmrtili. A mohlo to byť kľudne aj nielen v tomto roku, ale proste máte na rováši proste nejaké nevysvetliteľné prípady a uzavrelo sa to nejakými podvodmi, pretože vo vašej bandičke ste mali podplatiteľných, takže korupčne podmaniteľných jednak policajtov, potom ste mali v područí alebo máte nejakého finančného poradcu v bankérstve, v oblasti súdnictva a všetci pôjdete dole a ja vám poviem ako. Takže vy, čo ste napáchali takéto zverstva, že ste niekoho usmrtili a prešlo vám to, tie staré prípady sa budú otvárať a vy pôjdete pekne, krásne proste podľa prípadu. Napríklad, uvediem príklad, ak ste niekoho usmrtili, tak tá daná duša toho človeka, ktorú ste usmrtili, spolu s jej rodovou líniou, pretože všetci sú v energiách a duša nezomiera, tak vás budú chodiť dovtedy strašiť. Takže užite si príjemný spánok. Budú vás chodiť dovtedy strašiť, kým sa nepôjdete sami udať na policajnú stanicu. Najbližšiu. A mne je to jedno, či ste zo Slovenska, alebo z Čech, alebo z jakej riti. Teraz nemám nič proti daným štátom, ale ako tie zverstva, čo ste napáchali, tie si budete musieť odčiniť. A to karmicky. Takže ak ste niekoho usmrtili, tak si môžete domyslieť, čo vás čaká. Postupne. A keď ste niekomu prijali, aby sa zbláznil a psychicky ste sa spikli voči tomu človeku a dielali ste černú mágiu voči nemu,
alebo voči nej, tak padne to na vašu psychiku, takže sa postupne zbláznite, budete musieť chodiť na psychiatriu a Boh vie, ako ešte skončíte. Tým, že ste robili sexuálne praktiky a rituály skrz čiernu mágiu, tak niekto z vás šíri medzi sebou HIV alebo iné pohlavné choroby, ktoré sú možné skrz tieto vaše rituály a hnusné polyamorné vzťahy. Kto toto vymyslel, to je taký hnusný blud, že až to bolí. Čo to je za svet, že až tak sa muselo proste ľudstvo uchyliť na tieto proste úchylné praktiky. Ako vy ste zvieratá, alebo čo? Že potrebujete až tak dostať svojich tíč. A stali sa z vás otroci sexu, pretože pobehujú medzi vás démonické bytosti, skrz vás presakujú a preskakujú na jednotlivé bytosti, s ktorými medzi sebou chrápete. A to sú proste Jezabel, Spirit, to je duch Jezabel, to je proste otrokyňa sexu, takže z vás robí ešte viac uchylnejších ľudí, ako ste. A tým, že ešte viac robíte čiernu mágiu, tak na vás skáču rôzne proste démonické bytosti, sukubus, ankubus, teraz neviem presne, ako sa to nazýva, ale proste ani si to negooglite. Tí, čo sa do toho nerozumiete, tak si ani negooglite, pretože to sú démonické bytosti. I rebuke all these energies and enemies in the name of Joshua. Amen. Takže to som si povedala formulku, ktorú využívam, pretože tá odvracia všetko zlé, čo sa voči vám stáva. Túto formulku si môžete hovoriť kedykoľvek, keď pocítite v sebe, že na vás lezú nejaké proste hnusné myšlienky, ktoré vás zotročujú v hlavách a znižujú vám sebavedomie a tak ďalej. To nie sú vaše myšlienky, to je táto metrixiáda, ktorá vás obklopuje. A mnohí ľudia z vás ani to o tom neviete, že ste takto pohltení v tomto systéme. A potrebujete sa očisťovať. Teraz hovorím k tým svetelným bytostiam, nie k tým čiernym, pretože vy ste už tak čierno-čierne bytosti, ktorí ste sa podielali ešte aj na usmrteniu ľudí skrz čiernu mágiu len preto, že ste túžili po mamone a po ich financiách. Ešte raz zdôrazňujem. Chápete, čo sa tu deje? Proste je tu sekta. A takých sekt je po svete veľmi veľa. A všetky pôjdete dole. Všetci budete vyzvaní odčiniť si to karmicky. Či už žijete v Prahe, alebo v akejkoľvek prdeli, niekde v Amerike, v Austrálii. Nikto neutečie pred karmou, ktorá je teraz. Do konca roku budete odčiňovať svoju karmu. A v budúcom roku sa tešte, pretože to vám začne ešte väčší. To budete mať tak zauzlené životy, jak mne ste chceli spôsobiť tú bolesť a tú škodu, jak na psychike, fyzične, tak duševne. Ale ponorili ste sa do oceánu s tak veľkým žralokom a s tak veľkým zástupom archanielov a hlavne na čele s Pánom Bohom, s vašim stvoriteľom, že toto len tak proste vám neprejde. A budete si to odčiňovať, vravím, niektorí minimálne 7 rokov a po niektorí z vás, ktorí ste mi prijali to najhoršie, pretože niekto z vás mi robil aj vúdu a také veci, to som zažila na fyzičnú, ako to veľmi boli. A vy budete úplne medzi prvými, ktorí v budúcom roku pôjdete tam, kde vy ste mi prijali. A je to proste spravodlivosť učinená najvyšším stvoriteľom, Pánom Bohom. A či už na ňo neveríte, alebo veríte, alebo ho preklínate, to všetko sa vám bude vraciať. Prajem vám príjemnú prvú adventnú nedeľu. Držte sa, prajem pekný večer a do počutia. Zuzana Meridien.